Chovateľ, chovám vôbec nejaké zvieratá? Je môj channel vôbec o zvieratách? Á, všetko je to pravda. Som chovateľ zvierat a môj channel je o zvieratkách. Občas sa porozprávam aj mimo téma zvieratok, ale to je také. Ale samozrejme, vždy tam budú zvieratka na záberoch aj videách, takže daj odber, aby si mi pozbudzoval mojich odberateľov. No. A čo ste sa ma pýtali, že či robím nejaké výstavy a veľa ľudí nevie, že mám svoj channel a tí, ktorí dávajú odber, nevedia, že robím výstavy. Tak ak niekto z odberateľov z nejakej výstavy mi dal odber, tak toto je pre teba odkaz. Povedz svojim kamošom, nech chodia na moje výstavy, pretože mi to dosť pomôže aj s tým, že chceme robiť veľké úspechy po Slovensku, aby sme mohli sa premiestniť raz aj do Brna trebárs. Alebo do Košic. Ale to sa už dohodneme asi tak o 10 rokov. Ale doteraz budem robiť okolo Bratislavy Malacok a Bratislavy výstavy. Najbližšie vidie tento rok, možno to ešte uvidíme. Keď bude nová výstava, dám vám oznam. Tak, dám vám vedieť, ak bude nejaká najbližšia výstava, keď ste v okolí, nejaký odberateľ, treba Pezinok alebo Nitra, niečo také v okolí, tak ahoj. A môžeme sa stretnúť možno aj na nejakej výstave, keď tam bude nejaký z odberateľov. A to je asi všetko. Tak a môj channel sa volá Maznačkovia u nás doma, ale to neznamená, že výstava sa volá úplne inak a to je Minizo. Toto je odkaz odo mňa a od chovateľov. Čo skoro možno natočím ďalšie veľké video o nejakých programoch alebo niečom, o nejakej pointe. Teraz vám predstavujem sviatok Sezóna New Videos, kde sú len videá dlhé o aktivitách nejakých. Tak, ak sa ti ľúbia moje shortky a videá, tak ahoj, tak daj odber a like. A to je všetko asi, čo vám v dnešnom videu poviem. Ahoj a nezabudnite, že takto vyzerá moje Minizo v dome. A možno budem robiť raz aj jedného dňa v našej adrese, ale to sa dohodneme už keď budem tínedžer. Tak vidíme sa na ďalšom videi. Ahoj!